Čau všetci, ja tam pri ďalšom videjku, vlog tak 147. Vítam vás opäť pri ďalšom vlogu, no. Snežík už sa nám trošku roztopil. A to znamená ísť natočiť ďalší vlog. Dúfam, že sa vám videjko bude ľúbiť. Ja už som vám tento týždeň sa snažil natočiť jedno videjko, ale akurát v jeden deň začalo snežiť a v druhý deň som šiel natáčať vlog a tento celý týždeň bolo tak 7 stupňov, proste bolo nad 5 stupňov celý týždeň. A v ten jeden deň, kedy ja som bol natáčať, tak boli aktuálne 2 stupne, snežilo a nasnežilo ešte cez noc, takže bol všade sneh. Takže z toho vlogu totálne nič nebolo, bolo tam vidno 2 strnky. To vám môžem ukázať, lebo ten záznam ešte mám. Tak vám tu dávam, keď tak záznam teraz. A ideme zase do vlogu, sneh sa nám roztopil, čo nasnežil, aktuálne nejakých 7-6 stupňov a 6-7 stupňov, 6-7 a trochu nám poprcha, takže uvidíme, čo nájdeme. Takto toto vyzerá okolo mňa, lesíky, všetko možné. Takže ideme na to, dajte like, odber, koment, napíšte, či ste sa tešili na ďalší vlog a tak, objednal som si hák na hady, len tak zo srandy som pozeral, že koľko to stojí a nie je to až tak drahé, teda tá lacnejšia verzia nie sú až tak drahé. Tak som si to objednal a mám ho už aj doma, takže niekedy v marci, keď vyjdú hady, hlavne vretenice, tak si ho môžeme nejako otestovať alebo tak. Si ho môžem brávať so sebou na nejakú manipuláciu alebo tak, keď to bude potreba. A ideme na vlog. Znova som našiel tie huby, čo tu boli minulé. Tentokrát akože inšie, ale sú to tie isté, teda ten istý druh. Ak môžete vidieť, tam je dokonca aký súd v pozadí. Takže pekne sa nám tu rozpršalo, vy to možno vidíte v pozadí. A už aj v minulom vlogu som bol takto v potoku, v tom vlogu, čo sa nevydal. To som natáčal asi predvčerom, možno tak predvčerom. Takže tak, aj tam som bol v potoku, bol som na tomto mieste v potoku. Ale chcel som to dať odtiaľ z toho vodopádu, tak som tam šiel aj dneska, iba takto nožičkami. Na to, že je 7 stupňov, tak akože tá voda je fakt studená. Verte mi, že tá voda je studená aj v zime. Teda aj v lete. Ja som bol aj v lete už v tomto potoku a nie raz a fakt to dostudí. To je fakt horský potok. Takže, ale chcel som ísť aspoň takto. Neberiem to ako nejaké otužovanie, ale tak trošku. Išiel okolo taký chalan, mohol mať, ja neviem, podobne ako ja, možno trošku viac rokov s obsom. A sa na mňa tak pozrel, že... Takže paráda. Ideme tu pozrieť náš lokálny spot, i keď neviem, či by tam niečo bolo, ale môžeme si to pozrieť. Keď už sme tu, môžeme to tu popozerať, nejaké flaštičky nám tu pribudli, môžeme mať zálohy. A sme tu na našom spote, za taký mesiac by to tu mohlo byť zaujímavé. Pod týmito doskami. To len tak zo zaujímavosti otáčam. Nejaká myš, alebo tak, keby tam je. Hady tam neočakávam. To by bolo super, ale to by som si moc prijal. No, môžeme ísť vyššie. Tam zhora je počuť motorové píly, tak asi sa zľakla. Nejaká srnačka. Čo to tu máme? Znova fotopasca.
Netáraj. Už tu jedna bola. To bolo ešte tak na jeseň. Čo tam máme? Kukuričku. No. Potom nám tu chodia srnečky. Lebo vie čo ešte. No dobre. Nechám ho tu. Prisahám. Ja sa moc o tieto veci nezaujímam. Že respektíve mne to nejako nevadí, keď tu sú za fotopasce. A to zrno, nie je to až toľko. I keď môže to asi nejaké zvieratá prilákať, ale takto v zime takto zvieratá automaticky chodia nižšie k ľuďom, lebo vedia, že tam môžu nájsť ľahšie potravu ako niekde v horách. A tu sa srnky a pravdepodobne aj diváky vyskytujú často a bežne. Teraz sme už v lese prakticky. Takže tak, teraz vlastne na tej fotopasci bude vidno. Takže keď niekto sleduje toto videjko, tak pozdravujem. Dúfam, že ti niečo pekné prišlo aspoň na tú fotopascu. Ja som našiel zdroj tých zvukov z motorových píl. A je to hneď na cestičke, po ktorej som chcel prejsť. A takže musím ísť lesom, lebo sa nechce okolo nich nejako ísť. A hlavne majú obrovské auto stred cesty. Takže vydáme sa takto nejakou lesíkou, ukážem vám to tu. Také mladiny, smrekov a podobne. Tak môžete vidieť nejakú ohlodanú kôru. Môžete im povedať, aké zvieratá to robia. A tak, dúfam, že sa neobjavím v nejakej medvedej obývačke alebo niečo. A tak. A točíme si tu, keď tak niečo zaujímavé. A vyzerá, že tá osa sa posúva. A mohlo by sa posúvať smerom ku mne, čiže by som si ich pekne vyšiel. A to vyzerá skôr, keby iba ťahal to. Áno, vidím ho, ťahá drevo nejaké. Ok, takže úspešne som prežil stred s ľuďmi. Pohoda, oni sa tu boli iba napíliť nejaké drevo, nevyzerá, že by ho tu moc ťažili. No jasné, oni ho tu pílili, tu mám ešte vidno píliny. Takže tak, pokračujeme vyššie. Je to nejako moc snehu na moje pomery. Bude asi chladnejšie ešte ale akože tam sa to topí, prší tu. Takže typujem, že taký týždeň tu absolútne nič nebude, ja som niečo našiel. Myslím si, že tu v okolí teraz budú nejaké zaujímavé zvieratá, keď tu pílili. Božite sa, keď tu je ohlodané. Ty kokos. Zaujímavé. Rozmýšľal som, že by som sa tu pokusil nájsť nejakú tú salamandru, ale chcelo by to väčšie teplo trošku. Takže salamandra tak 2 mesiace ešte musí počkať a možno nejaké vylezú. Sice vlhké počasie by bolo, mokro, prší tu celkom dosť už, to tu rozpršalo. Ale teplo to chce, no. Ešte musíme počkať chvíľu. Nachádzame sa už trošku civilizovanej oblasti. Tu môžete vidieť. Pod týmto som vždy videl hraboše alebo nejaké polné myši, tak to môžeme skúsiť otočiť. Možno tam nejaké budú. Aj tam bola jedna. A? Hop. Kde si zmizla? Možno do tej trávy, ja ťa chcem vidieť. No nič, nebude tam druhá? Opa, ti vrátim. Môžeme sa ešte tu na nejaké pozrieť. Kto pôjde otočiť?
to je tak nejak všetko. A ešte toto môžeme. To je živý? Živý. Nič. Jaký herping. To je všetko. Čo tu nájdeme? No, tak to neviem. To sme asi došli. Hej. Takže ďakujem, že ste sledovali toto videjko. Až toľko zaujímavého som vám neukázal, aj keď chcel som, snažil som sa. Rozmýšľal som, že budem teraz dávať každý týždeň minimálne jedno videjko. Ale uvidím ešte, čo táto zima nám nadelí. Sneží by asi moc nemalo, ale nikdy neviete. Slovenské je podnebie a neviem čo všetko. Takže tak, vidíme sa pri ďalšom vlogu, napíšte niečo dobre do komentárov. A vidíme sa snáď už pri nejakom vlogu, kde bude teplejšie a menej tohto ľadu, čo už sa prakticky topí a všetko možné. Čaute.